Zimný rez jabloní. Zimný rez jabloní praktizujeme teraz vo februári, hlavne keď nemrzne. To je asi dosť dôležité, nemalo by mrznúť. Nemalo by teda vôbec mrznúť, aby nám rany nenamrzli. Takže teraz je ideálna zima na zimný rez. Inak robíme týchto výhonkov letný rez, ale väčšie časti konárov by sme mali odstraňovať, najmä v zime, keď je strom vo vegetačnom pokoji. A tak v zimný rez robíme iba u jadrovín, u kvostkovín. Kvostkoviny sa nerobia nerežú sa v zime, ale slivky, napríklad tieto, režeme vždycky po odkvitnutí, keď si začínajú vytvárať bobulky sliviek. Vtedy môžeme rezať slivku. Nevzniká nám nebezpečenstvo vzniku glejotoku na ranách. A tak to isté aj marhule a broskyne. Marhule a broskyne režeme väčšinou už po odrodení, lebo marhule a broskyne rodia na jednoročných výhonkoch. Čiže to si môžete pozrieť na jednoročnom výhonku, keď z pupienka vychádzajú 2 lístky, no tak na budúci rok na ňom bude marhula, a keď iba jeden, no tak na ňom nebude nič, takže striháme iba vždycky po 2 lístky, keď sú 2 lístky, tak neustrihávame. Čerešne tiež sa režú po odrodení, to isté aj višne. Si máme zapamätať.